toto je akože extrémne, že smrteľná väzba, strelec na B6. Druhé kolo turnaja kandidátov bolo úplné meso. Zo 4 partií všetky 4 skončili rezultatívne a v tejto chvíli si pozrieme, aké kombinácie tu nastali. Čauky, mňauky, zdravá z Myšík. A prvá partia bola medzi Pragom a Gukešom. Gukeš bol čierny, dostali sa do tejto pozície a ešte predtým, než si ukážeme, čo zahral v tejto chvíli biely, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a vidíme sa pri ďalších kolách samozrejme z Toronta v turnaj kandidátov 2024. No a veľmi taká zaujímavá pozícia nastala, aj keď teda technicky je to v emize. No a Prag teraz našiel veľmi dobré pokračovanie, obetoval figuru z LS-krát D5, on to samozrejme zobral a jazdec a DP. Teda vidíme, že biely je bez figúry, ale má ako keby veľký tlak. No a čierny sa potrebuje toho zbaviť. Akože je tu plán vlastne obetovať väžu, vrátiť nejakým spôsobom kvalitu a vlastne zlikvidovať tie figúry. On zahral strelec na E7, dáva toho jazdca do väzby s dámou a prípadne vlastne ten strelec môže niekedy aj zase po C5 útočiť. No a on pokračoval biely prak vlastne ťahom dáma na G4, čím tú pozíciu ako keby zhoršil a vlastne Gukeš v tejto chvíli zahájil fantastickú obranu. Tu teda sa mohlo stať niečo také, čo asi s tým počítal prak, ale vlastne vedie to iba kvázi k vyrovnanej pozícii alebo možno k niečomu, čo jemu sa veľmi nepáčilo. Jazdec na H6, šach. Ak by to teraz zobral, tak teraz vlastne by išlo to dáma na G4, strelec na G5 by sa mohlo stať, povedzme nejaké F4, jazdec na D8 napríklad, no a vezme väža na G5, teraz vlastne to dá do väzby a je to stále taká ako keby šialená pozícia, trošku ako keby lepšia za čierneho, ale stále ten biely si udržuje nejakým spôsobom to momentum. No ale po dáma na G4 teraz vlastne on tu má ako keby ten oťažný šach s tým, že ho vlastne už nemôže brať, lebo je vo väzbe ten král. S tým to nejak počítal, ale Gukeš akože veľmi chladnokrvne teraz zahral taký cúvací ťah jazdec na D8. Jazdec na D8 je veľmi pekné, lebo potom šachu na H6 on jednoducho ustúpi a späť šach na F7 už v podstate nejde, lebo to vyhodí ten jazdec. A ďalšia dôležitá vec je, že vlastne väža, ktorá stojí na A7, tak zrazu vlastne celý tento 7 rád kryje. No a tu sa teda Prag rozhodol vymeniť toho jazdca na D8, strelec a D8, dáma na D4. No a v podstate dá sa povedať, že čierny má teraz o figuru viacej a v podstate ten Gukeš akože veľmi šikovne premiesnil všetky svoje figury. Poďme sa na to pozrieť, bola napadnutá väža. Takže s ňou ustupuje na B7, väža na E4, strelec na F6 s tempom napadol dámu, je ako keby pripravený meniť figúry, jemu to samozrejme nevadí, lebo má o figúru viacej. Ustúpil s dámou na E3, snaží sa samozrejme s týmto pešiakom na E6 hrať na nejaké prípadné ešte postupy. Strelec na E7 blokuje, nechce samozrejme, aby ten pešiak sa tu rozohral. Napriek tomu, že vlastne jeho strelec na C8 je teraz taký ako keby pasci, že nemá sa vlastne kam pohnúť. Prišlo H4, dáma na C6, H5, strelec na C5. No a tu trošku akože ten Prag už sadil asi na jednu kartu. Vidíme, že je napadnutá dáma, navyše vlastne ten strelec aj s väžou mieria na F2, no a teda bola napadnutá dáma, ústupil s ňou na G5, ešte teda snaží sa tu vytvoriť nejaké hrozby. Strelec krát E6 zobral vlastne toho pešiaka, ktorý tu stále bol nejaká hrozba. Prišlo H6 a H6 vyzerá veľmi, veľmi nepríjemne, lebo teraz vlastne útočí na to pole G7. Vyzeralo by to, že vlastne chce dať mat, ale vďaka práve väži na B7 sa tomuto vlastne ten čierny vôbec nemusí venovať, zobral na F2, no a v tejto chvíli sa biely vzdal, pretože vlastne hrozia mu oťažné šachy, jeho útok na to pole G7 ako keby úplne skončil, toto všetko vlastne ten čierny vykryl a zároveň vlastne zlikvidoval ešte aj toho pešiaka na E6, teraz vlastne môže brať na E5, na D5, povymieňa to a je úplne safe a v pohode.
No, partia medzi dvoma Indami teda skončila v prospech Gukesha, ale my sa poďme pozrieť na ďalšiu veľmi zaujímavú partiu. Poďme na to. V druhej partii hral bielými Nakamura a čiernymi Vidit, teda ďalší indický hráč. No a Naka teda to hral, tak by som povedal, že doslova buletkovo, pretože v tejto, nazvime to, veľmi nevinnej pozícii hneď v zahájení zobral pešiaka na e5 a tu Vidit, inak aj v tom prvom kole, bolo vidno, že je extrémne veľmi dobre pripravený. Naka v tejto chvíli minul, aj to tu vidíte, v podstate už minul 40 minút a čierny iba 5. Takže naozaj tu hovoríme o tom, že tí Indovia sú akože extrémne pripravení a čierny zahral veľmi pekné strelecké a H3. Strelecké a H3 s tým, že teda ak by to náhodou zobral toho pešiaka, tak ide povedzme nejaké dáma na B8 a v podstate hrozí zobrať tohto jazdca. Ak by on niekde ako keby ustúpil naspäť, tak čierny sa tu dostáva k obrovskému útoku, pretože ide hneď dáma na G3 šach. Ja iba tak názorne ukazujem, ten pešiak je vlastne vo väzbe a čierny akože toho bieleho úplne rozoberie. Takže to si nemôže dovoliť zobrať. On teda ustúpil jazdec na C4, ale tu sa už dostáva Naka do problémov a ten Vidit to neskutočne využije. Pozrite sa, strelec G4 hneď s tempom, ustúpi s dámou na C2, strelec na C7, teda snaží sa vlastne zahájiť útok na toho bieleho kráľa E5. Je to taká obeť pešiaka svojím spôsobom, ale hlavne teda aj Naka si chce dať nejaký šach. Jazdec na D7, šach, dobre, ustúpi, to je asi akože jediný ťah. Strelec na D3, stiahol sa naspäť. No a v tejto chvíli teda ten čierny ani napríklad neberie nejak toho pešiaka na E5, toho si necháva, že toho vezme inokedy, ale zahral hneď na B5, napadol toho jazdca, ten jazdec tu stojí v podstate dosť nešikovne a práve vďaka tomuto jazdcovi ten Naka a Naka aj prehrá. Pozrime sa na to, jazdec na E3, síce tu nám to počítač označuje ako výborný ťah, čo sa dá aj povedať, že je pravda, ale po jazdec krát E5, strelec na E2, možno túto akože Naka už úplne prepálil, mal jednoducho začať zjednodušovať, zobrať povedzme jednoducho na G4, pretože on sa to nezdá, ale figúry toho čierneho sú extrémne aktívne a vlastne robia si už záľusk na toho bieleho kráľa, kdežto čierny má úplné skladisko vlastne na tom dámskom krídle, jeho figúry sú absolútne neaktívne a nevedia sa zapojiť ani do útoku, ani do obrany, ani do ničoho. Takže mal asi zvoliť tú stratégiu, že ja neviem, nejakým spôsobom to možno povymieňať, zobrať na G4, na D3, zobrať a tuto v podstate síce v nejakej horšej koncovke, ale sa tu nejak ako keby takto premotkávať. No, ale nestalo sa, pretože teraz on zahral strelec na E2, snaží sa toho strelca teda vytlačiť dvojnásobne, ale prišlo výborné F5, to znamená získava si ako keby priestor, hovorí, že keď ma vezmem na G4, budem tu mať takého predsunutého pešiaka, hneď vlastne môžu nejaké veže ísť po háčkovom stĺpci a zahájiť nejaký útok. No a tu sa Naka teda fakt, že opustil a zahral doslova taký buletkový ťah, že F4, čo vyzerá fajn, že vlastne ohrozuje toho jazdca, ktorý keď uhne, tak vlastne potom môže možno dobrať na tom G4, možno toto bol jeho zámysel, ale Vidit, teraz toto je akože extrémne, že smrteľná väzba, strelec na B6. Tento jazdec na E3 v podstate hneď prehráva tú partiu, respektíve strelec na B6 automaticky vyhráva partiu Viditovi. Jedna smrteľná väzba a partii je koniec. Pozrite sa, on sa teda snaží tú väzbu nejakým spôsobom brániť, král F2, aby to pokryl. Išlo jazdec na D5, zosiluje tlak na tú väzbu. Dôležitá vec, ak teda aj hráte šachy, začínate, pokiaľ je tá figura vo väzbe a vieme ju stále ohrozovať a napádať, robte to. Tá pozícia vlastne toho supera za chvíľu skolabuje a to uvidíte aj tu. Ešte teda prišlo veža H1 na šach, ústupil král G8, FX E5, dáma na G5, pozrite sa, zase napadol tretíkrát vlastne tú figuru a dostáva ešte aj navyše dámu do útoku. Táto pozícia je úplný kolaps pre toho čierneho, ale teda ešte hral král E1, strelec na E3,
LS na G4i, áno, teraz sa už snaží zjednodušovať, ale už mu to veľmi nepomôže. Dáma krát G4i, strelec E3, jazdec krát E3, pretože čierne figúry sú v tejto chvíli už úplne v podstate nachystané na nejaký útok a bielemu vlastne, čo som spomínal, stále tu zostáva to skladisko, navyše jeho dáma je teraz s tempom napadnutá, takže musí nejak niekam ustúpiť. Išiel dáma na E2, jasné, bol by veľmi rád, keby ten čierny menil dámy, čo samozrejme nespravil, dal dáma G3 šach, ustúpil, král D2, veža AD8 s tempom napadá, kráľa dáva šach, pozrite sa, to je úplný koncert tých čiernych figur, král na C1, no a po dáma na G5 zase vlastne to pole E3, je tam jazdec, v tejto chvíli čierny, hrozia odťažné šachy, on teda zahral B3, lebo on nemá normálne reálne, že kam s tým kráľom uhnúť, lebo všetky polia sú napadnuté vežou, C2 je napadnuté vlastne jazdcom, takže on je v úplnej také ako keby pasci, takže zahral B3, aby mal nejaké ústupové pole, no ale po jazdec na F1, oťažný šach, v podstate v tejto chvíli prehráva, lebo aj keď ústupí povedzme na B2, tak jednoducho pôjde napríklad jazdec G3, dá si takúto vidličku, dobre ďalší materiál, útok pokračuje a biely sa môže naozaj že úplne vzdať. Naka trošičku teda túto partiu by som povedal, že prepálil, Vidit úplne jednoducho zodvihol ten bod zo zeme a má naozaj že veľmi cenný skalp, no ale my poďme na partiu číslo 3. Poďme na to. Partiu číslo 3 sme videli zápas medzi vlastne alebo teda bývalým vyzývateľom majstra sveta Nepom a čierny mladík Firouža. Vznikla taká pomerne šialená pozícia, ktorá opäť je v nejakej rovnováhe, ale tu uvidíme, ako Nepo má obrovské skúsenosti, špeciálne z bránenia. Teda samozrejme, nazval by som to, že aktívna obrana, presne to je tá téma, na ktorú som myslel. Nepo sa tu teda tak akože nasačkoval pred toho, alebo do tej pozície toho čierneho. Určite dominuje v centre. Na druhú stranu vlastne vidíme, že jeho kráľ je tu taký trošku ako keby ozvyklaný, ale napriek tomu tu stojí bezpečne. No a je to naozaj veľmi dynamická pozícia a čierny tu nezvolil úplne najlepší plán. Firouža teda podobne ako Nepo, teda Naka, on úplne prepálil tú pozíciu. Mal asi nejak pokračovať nejakým G4, možno G3 ďalej a snažiť sa vlastne otvoriť tú pozíciu na toho bieleho kráľa. On si teda zvolil trošku inakší ako keby postup. On zahral, že dáma na G6, čo teda je dobrý zámysel, napadá aj toho jazdca, napadá aj pešiaka na H6, ale vlastne ostáva bez krytia strelec na E7. No a tu teda Nepo jednoducho naozaj zobral toho strelca na E7. Pozor, ten jazdec na E4 nejde vyhodiť, pretože by prišiel normálne takýto jednoťahový mat tomu čiernemu kráľovi. Takže toto nemôže spraviť. Ale jeho zámysel bol iný. On chcel zobrať dámu na H6, vlastne zlikvidovať tú hrozbu na G7 a vlastne teraz tu má takéto dva nepríjemné šachy, odkiaľ sa chcel vlastne dostať k tomu bielemu kráľovi. Ťažko povedať, podľa mňa toto zahral trošku Firouža tak ako keby intuitívne a spoliehal sa na to, že vlastne ten jeho útok tu bude rýchlejší alebo prieraznejší, ale Nepo, on to mal, on naozaj tu uvidíme tu jeho chladnokrvnú obranu napriek tomu, že vlastne okolo jeho kráľa bude tancovať čierna dáma. Zahral SF7, dáma H3 šach, kráľ E2, dáma E4, teraz vlastne chce zobrať vlastne na E4 šach. Mohol teoreticky zobrať na F3, ale to by v podstate tomu čiernemu dosť pomohlo, pretože by hneď išiel nejaké G4, kráľ G2, mohol by aj dám veža F7 napadnúť, tu vlastne visí. Zrazu by sa z toho ten čierny, tak povediať, že doslova, že vykúpil a ešte vlastne ten jeho útok by pokračoval. Ale teda on úplne chladnokrvne zahral SD5, keď je si toho jazdca. Zároveň strelca dáva úplne že do centra, a teda aktivizuje. No a čaká, ako bude vlastne ten čierny pokračovať. On zahral veža A na E8, napadol dámu, dobre, dáma teda vezme na C7,
V podstate Nepo veľmi aktívne bráni, nevystavuje sa v tejto chvíli žiadnym šachom, aj keď vlastne ten jeho kráľ naozaj tu pôsobí až tak komicky, že pozrite sa, koľko figúr, vlastne všetky figúry Fieužu útočia alebo sú nachystané na ten útok na toho bieleho kráľa, ale nemá ako keby úplne, že do čoho pichnúť. Dáva na G4, takže snaží sa spraviť nejaký taký odťažný šach s tým jascom. Král D3. Toto je tiež jeden z obranných ťahov, ktorý sa mi fakt páči, že vlastne ste pod útokom a on chladnokrvne uteká doslova do centra s tým králom. Veža na D8, hrozí teda zobrať na D5 a dať čach. C4, pokrie si to. Veža krát D5, už tuto vidno, že Fierov hra je taký ako keby vabank, šach zobral. V podstate má, myslím, že o vežu menej, takže teraz akože Fieruža musí hrať naozaj už iba hop alebo trop, dáma H3 opäť s tým jazdcom chce spraviť nejaký oťažný šach a jazdec na G3. Akože počítač nejako tento ťah nehodnotí, ale ja by som vyslovene tomuto obranému ťahu dal dva výkričníky v podaní Nepa, pretože krásne blokuje vlastne túto celú radu a nejaké oťažné šachy. Ten Nepo má v podstate materiálnu výhodu, nebojí sa ten materiál ako keby vrátiť, stále si zachová materiálnu výhodu. Navyše ohrozuje ešte aj stále toho jazdca na A5, ktorého môže niekedy dobrať. No a po jazdec na C4, teraz v podstate už tú partiu vyhrá. Ja ešte ukážem kooperatívny variant, že ak by teda vyhodil to FXG3, tak tu prichádza taká veľmi pekná ako keby kombinácia, kde sa všetko povymieňa a vznikne nám nasledovná koncovka CE5 šach. Dobre, jazdec krát E5, dáma krát E5 šach. Ústupí. Hop, šach. Král H8 šach. Zase král G8 šach na G3 teraz. Napadnutý král dáma. Vezme a v podstate máme dve veže proti jazdcovi a veži, plus teda bieli má ešte aj aktívneho kráľa, voľného pešiaka a takúto koncovku ako keby poľahky vyhrá. A preto ten Fierov, že zahral jazdec na C4, snaží sa odlákať jednak tú dámu alebo prípadne kráľa a plus ešte ako keby dvojnásobne je to pole E5, ale normálne Nepo chladnokrvne zobral dáma krát C4, FXG3, zobral FXG3, ešte AXB5, napadnutá dáma, dobrá, ok, to sú akože tempa. Veža na C8, napadnutá dáma, tá veža je teraz kryta s dámou a tu opäť Nepo úplne chladnokrvne zahral jednoducho veža H1, napadol tú dámu, dáma vlastne musí zostať na tej diagonále H3 C8, lebo inak vlastne vezmeme vežu dokonca ešte aj so šachom, ale hlavne teda Nepo veľmi pekne aktivizuje veže, dáma na D7, dáma E4 napadol, zároveň pozor, hrozíme dokonca aj nejakými matmi. Král vstúpil na G8, dáma na E3, dokonca ani tu sa nenechal vyprovokovať ešte takým niečím, že ja neviem, vyhodil by povedzme toho jazdca a tu by sa dostal k nejakým ďalším šachom. Takže ide úplne kľudne král E3, jazdec na D4, no a postrelec na D4 vlastne to už Fieruža odpískal, pretože bielý má o vežu viacej, čierny útok úplne skončil a toto akože Nepo poľahky vyhrá. Krásna obrana technika, téma aktívna obrana, to nájdeme v tejto tretej partii, ale my sa ideme teraz pozrieť už na partiu číslo 4, poďme na to. No a v partii číslo 4 sme mali súboj vlastne Fabiho, jedného z top favoritov na víťazstvo v turnaji kandidátov a čierny vyhral Azerbajčanec Abašov. No a dostali sa zo sicilskej obrany až do takejto veľmi dynamickej pozície, kde teda bielý má jazdca, čierny má strelca a tu veľmi dobre teda ten čierny aj zahral G5, vlastne snaží sa ako keby získať si priestor, vyhnať odtiaľ to nejak tú vežu. Ale pozrite sa, ako sériou troch ťahov vlastne celú tú pozíciu ten čierny úplne dokatoval a bielý doslova, že tematicky vyhral partiu na tému obsadenie voľného stĺpca. Zahral dáma na G3, teraz nemôže brať väžu, lebo je vo väzbe, on si to pokryl ťahom H6, väža F2, ok, uhne z toho napadnutia. Strelec krát C4, akože taký na prvý pohľad veľmi logický ťah,
ale dáva tomu bielemu možnosť zoberať pešiaka na f5 a v podstate ten čierny začal hrať na tom dámskom krídle, ale biely bude hrať na tom kráľovskom krídle a to bude ten hlavný rozdiel. Strelec krát b3 a toto je už ako keby rozhodujúca chyba. On to zoberal jednoducho dámou, dáma krát b3 a táto partia je zrazu úplne prehratá, lebo neviem, čo teda počítal ten čierny, lebo je to naozaj pomerne také, nechcem povedať, že až jednoduché, ale po veža krát a5, on teda možno počítal, že ja neviem, tu sa vymenia veže, alebo čo, a pôjdeme do nejakej také akože rovnej koncovky. Ale Fabi jednoducho zahral veža f1 a teraz pozrite sa, hrozí nám tu šach. To pole f7 je vlastne, keď ide ešte aj dámov, rozí postup pešiaka na e6 a tá pozícia v tejto chvíli doslova, že úplne kolabuje, čierny nemá, že nič, čo by zahral a vlastne on ešte zahral, teda farty sa stalo král h8, odišiel teda z tohto šachu, no a po veža na f7 vlastne sa úplne že vzdal, pretože nemá ako keby čo zahrať, on tu dostane reálne mat s tým kráľom, ak teraz napríklad vezme na e5, tak ide jednoducho veža f8 šach, vezme kráľ na g7 a dáma g8 je mat. Proste zrazu ako blesk z jasného neba v pozícii, ktorá vyzerala ešte 4 ťahy dozadu úplne vlastne vyrovnanie remizovo, iba takou, nazvieme to, taktickou, taktika, toto by som nazval normálne, že taktika, lebo vlastne on zobral toho pešiaka na c4 a potom jasca na b3, dovolil vlastne tomu bielemu si otvoriť ešte raz ten slopec, toto je extrémne, by som povedal, že tematická inštruktážna pozícia, strelec krát b3, dáma krát b3, ten Fabi v podstate, nechcem povedať, že nič nevymyslel, on iba vlastne spravil to, čo nájdete v každej začiatočníckej knižke šachu, že jednoducho obsadil voľný stĺpec, túto vlastne zdvojil veže, spravil útok a áno, čierny má tiež zdvojené veže, lenže hraj sa práve na toho slabého kráľa a pozícia v tejto chvíli je úplný koniec a v podstate po kráľ H8 a veža na F7 sa Abašov vzdáva a Fabi zaknihoval bod. Priatelia, videli sme extrémne napínavé druhé kolo, kde všetky 4 partie skončili rezultatívnym výsledkom. Uvidíme, čo nastane v treťom kole, ale to si pozrieme v ďalšom videu. Nezabudnite dať odber alebo like na toto video. Napíšte mi do komentu, kto je vašim favoritom a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.